radšej nech peniaze ostanú na Slovensku ako v zahraničí. Eddie videl dáva si, jak opäť dobre schudol, Vlado? Vyzerá výborne. Samozrejme, že som ho videl. Vyzerá parádne však. No. Však on už predtým, ako odišiel do štátov, tak bol 20 kg dole alebo niečo podobné. No a veľmi. Vyzerá, že Eddie teraz narazí s deviatkami do desiatok, ak sa Poluk nepoblázni a nezahodí. To si neverím tomu. S ním som hral na viacerých turnajoch a... Dáva olin aj on? No. Takže Gabo môže... No, uplatniť svoje queen. Nie, dobre. Gabo môže poskočiť teraz. Jeden jumpíček. Mm. Aha. A Bansner nachádza queeny a dorovnáva. Čiže môže dokonca spraviť dva jumpy. Môže? Môže. Áno, môže, má ich cover do obidvoch. Tak, to je presne tá Gabová sila. Toto je presne on. Wow. Dobre, takže 3-way all-in, 9-ky, 10-ky a queeny. Queeny majú najväčší stack, takže máme šancu prísť o dvoch hráčov naraz. Dobre, ja ti poviem, že dojde 10-ka. Hej? Mhm. Nevidel som, čo bolo zahoď, akože nevidel som, či bola 10-ka foldnutá nejaká. Respektíve typujem, že no. 9-ka. Že nie, niečo. Je niečo. Tam 9-ka. Takže zatiaľ prichádzame iba o jedného hráča. Ešte stále ale môže prísť queena, aby sme prišli o dvoch. A mohlo prísť ešte srdce queena tam. Á, srdce. No, takže bude Eddie ale šťastný, je to tak a dáva triple up a my sme prišli o Daniela Christiana... Christophera Poluka. Christophera Poluka.